Ja nevindu. Nevyjdeš, musíš ísť z druhej strany. Oh, fuck. Co máš taký? Čo robíš? Prosím ťa. A čo som Spiderman, čo si myslíš? Aha. Hej, Spiderman a oný. Spiderman? Ty si odvetý, ty sa voláš Scrat. Meno v Minecrafte máš Spiderman, skin máš ako vo Five Nights at Freddy's a ešte furt sa ti mení. Furt máš iný skin. Nevadí. Teraz máš aj zúbky riadne, počúvaj. Takže zdraví vás Daniel. Smola, ja už som zapol. A jak chcem zapnúť, počkaj. Tak to Musím zapol. nájsť. A ja to nejdem nahrávať. Ale ideš. Ja som to uploadovať. Ale áno, chce sa ti to uploadovať. Si dlho nevidel žiadne video, tvoji diváci musia byť smutní. Ja mám divákov? Hej, 9 či 8. I see into your head. I see you, I feel you. Dobre, môžeme natáčať. No veď ja už natáčam ináč dobre dlho. Takže tak sa získa index, vy to vás krát pri novom diele z Bedbox. Nie, a u mňa je to pri 4. diele. Lebo Ja som povedal pri ako novom. som v minulom videu, že s Rexom už veľmi nebudú tieto. Tak som sa rozhodol z Bedwars natočiť so Scratom. Tak uvidíte, jak tomu bude failiť. Však. Ja to dám prvýkrát. Dobre, tak ti to vysvetlím všetko. Hej, len musíme dostať tú moju obľúbenú mapu teraz. Poď senka do týmu. Napijem sa. Dobre, sme tu, počkaj. Poď do týmu. Žltý. Áno, žltý. A furt to kontroluj, lebo chceme byť len my dvaja, hej? Furt to takto kontroluj, aby sme boli len my dvaja. Dobre, nahrávam všetko fičí zatiaľ. Všetko fičí. Fičí. Prosím ťa, Ľubo, na to sa kúkajú aj deti. Aha. Zdravím všetkých fanúškov Ultimate Game Box. Aj keď pochybujem, ale aspoň to mi Stan písal. Stan mi to aspoň písal, takže ja ho poslúchnem, Stan CZ. Do nášho týmu, nikto nepoďte, prosím vás. Amo, ja som Vák, to si myslíš? Jo, naša obľúbená mapa, no dobre. Videl si už naše Bedwars, čo sme natáčali z Rexom? Hej. No tak už mal by si vedieť, čo sa tu aspoň od tak trochu jedná, hej? Hej. Tak okej, ja si idem dať moje základné vybaveníčko. To zvedavý, jak to Scrat zvládne som to. Hlavne hneď si musíme kúpiť tie najlepšie meše za 5 zlata potom, lebo aby sme, keď prídu ku nám, aby sme vedeli sa ubrániť. Bože, meso. Ty frajer, ja mám meso. Ty máš meso! Zabijak, ty si zabijak. Ja som to kúpil. No tak zlato! tento villager je potom zabijak. Čest, fejko. Ty si spadol? Čo? Nie. Veď za to, lebo sa teda... Hej, ale ty tu kempíš! Kempiť sa nepatrí, kempiť je škaredá vec. Kamo, tu môžeš normálne sadiť. No ty budeš farmár, Ty to si tak chleba, čo si myslíš? urobky chleba. Ale skade chce zohnať drevo a možno z našej budovy. Ľubočorku je z našej budovy. Posanutý satanom. A ja si kúp... S tebou hra. Prečo? Tu budeš len farmári, na tu máš ešte 3 obilia. Tak ďakujem pekne. Zlatko, mám jedno zlatko. Ty mám tiež jedno. Mám 5 želieska, ešte 2 a budem na ten najlepší chest plate. Kamo, ja tu mám... A som rád, že sa vám Bedwars páčia. Čo? Vyhrali sme, lebo všetci sa odpojili. Či tam boli? Ja som frajer, ale ja padám. Vyhrali sme. Padám. Daj lobby, lebo to sa buglo, daj lobby. Aha, ťahujem terén. Vyhrali sme, lebo sa odpojili. Poď zase do serveru 3. Nie, 3 nejde, tak poď do 2. Server 2. Čakám. Počkej. Ty si neprišiel. Server 2. Aha. Server 2, hej. Dobra, poď do portálu. Totalistka, poď.
Tak, zase žltý. Môže byť. A tam je niekto. Aha, dobre, tak poď modrý. Modrý. Ó. Instantne to kontroluj. Jedlo. Nie, už je tam zase niekto, on prišiel ku nám pod naspäť žltý. Ten kiosek zase, chvíľku žltý. Dobre. Instantne to kontrolujme. Nie, kurník, je tu s nami niekto. Poď modrý, rýchlo, dávaj modrých. Nie, A tam je... dávaj modrých. Dobre, aspoň budeme traja, no čo už. A nie, toto je blbá mapa ešte aj. A kde máme obilie? Jak to obilie? Dobre, to tak daj lobby zas. Toto je asi... Počkaj. Ešte to behnem. Hej, počkaj, kúkaj na mňa. Kde si? Kurňa, prečo vtedy to išlo? Daj lobby zasa. Poď modrý. Nemiak. Idem sa mu pokloniť. Modrý, Ľubo, modrý. Ďakujem ti. Idem sa mu pokloniť. Komu sa Ment. ide? Tak, dobre, stačí. Predstav si oný ment, ktorý sa volá Nevy, ani. Minulé čo sme videli oný z Rexo. Nie, tam je niekto poď do červených. Hej. Odchádzame z každého týmu. Nie, poď do... Kurník, nás bude veľa. Červení sme, dobre. Hej, ale je tu s nami ich veľa, hej. Oni nám Okay, budú čerkovať. Ostaneme tu, Ľubo? My sme traja, Ľubo. To je jedno. Sme frajer. On už má aj zlato, to je svinia. Kempím. Kámo. Už sa nedá rozbíjať obilie, keď si takto zbieram, že skáčem po ňom. Ty si frajer. Čo to je tu? Tu je 5 iba. Proste, takže ja chcú jednu granu. Ja sa tu zakempím zatiaľ, aby... Joj. Nie, zo zelených sa niekto odpojí, ak sa tento tu odpojí, náš, čo je s nami. Poď sem, tu máš. Aby si vedel kúpiť brnko. Kurník. Čo ti je? On ti to... Vyžral ti to, či čo? Nie, ale... Ja som chcel... urobiť chleba, vieš, ono to tam potrebujem... No, ešte dve želieska. Som potrebovala 4 zlatka. Čo je? To je frajerci? Máš si nasadiť ja veci? Čo? No poď sem. Skoč si do mňa, poď! Čo je mi sa 20888? Čo ja mám? Čo tu na more Čo kopeš? Kopeš? Mám kopnúť ja? Čo on kope? By som ťa len ja nekopol, ty. Tento blok je súčasťou mapy, ten si nechaj na doma. Ideme ho zdisovať, Dani? Ideme ho zdisovať? Ty pozri, zelení sa odpojili toľkom. Nie, ešte jeden tam je. A tu je crafting! Ľubo, máš nejaké železo? Či zlato? Už sa mi nedalo robiť oný chleba. Potrebuješ crafting? Ja mám crafting. Fuck. Hej, ty nemáš chestplate. Chceš železo? Máš? Hej, mám 2. No poď senka. A potom si kúp ten za 7, keď budeš mať 7 železa, tak si kúp ten najlepší, hej? Hej, on tu zase ide čorkovať, mám tak nie, tak tomu nedovolím. Ja to čorkujem. Jaké veci? Ale prečo tu zlato nejde? Ja tu zlato... Lebo mám pre teba tak ďalšie železo. Čakaj, čo je najľačnejšie? Najľačnejšie. Nie, Ľubo, kúp si za 7 železa, potom najlepší chestplate, ten ti doporučujem. Mám ďalšie 2 železa pre teba, hej? Ja už nemám poradne čím behať.
Mám 3 zlatá a 3 železa, mám pre teba. Čo, nemáš jedlo? Už som si ho dokúpil. Lebo ja ti dám, ja mám 20 stejkov a mám ešte veľa tehal. By ma chcel skopnúť. By som mu vykopol ja jednu mere. Zavolám jedného, neboj sa. To je debil! To je debil! Čo, on spadol? Nie, skopol ma. Fakt? Už sa dá? No. Akože podkopol. To je blbec. Ľubo, ak tak, ale to nevadí, lebo mám 5 železa pre teba. Tam bol gej. Počkaj, kde je ten blbík? Poď, vypani z toho je to, že tu nechceme. Čo mi dáva, že tu nechcem? Môžeš nechať na doma. Počkaj, sa spýta, že mal si k tomu nejaký dôvod? Musí... Nie... Na... Za obetou. Si môžeš nechať. Dani? No? Dani? Čo? Čo je? Čo bolo? Neviem, spadol si. Nie, ja som ťa počul. Ja som ťa nepočul vôbec, tak si zase mutol mikra. Ja neviem, tak to si mal tu nejaký bug. Ľubo, mám 9 železa pre teba, máš ten najlepší chestplate? Samozrejme. Naozaj? Pozri sa na mňa. Tak ja neviem, že či máš Dobre, tak. Tak čakaj, tu máš, ja ti ho kúpim. Tam čo dorábaš, prosím ťa? Ľubo, poď sem, poď tam do česty, poď senka ku mne. Poď za mnou. Čakaj, pijem vodu. Poď sem, prosím ťa. Tu máš všetko, čo potrebuješ na zatiaľ, hej. Ideme si to načať. Takže aby ma nepichalo do nôh. Dobre, ty kokos. Aby ma nepichalo do nôh, máme to na toto. Lebo máš nejaké zlato? Hej, pri tehli. Máš? Pri tehli, bronzové. Bez zlata. Mám jedno zlato. Tak ju na mocu, debil. A čo, veď? Musíte sa je to. Ja nechcem žiadny meč, ja budem každého búchať tehlou po hlave, to podľa mňa bude lepšie. Nechci. Čo dorába? Tak ide do riti. Ja som vedel, že bude problém, lebo on bude hovadiny robiť. Ľubo, ty spadne stade. Nie, on mi vyčarkoval zlato, blbec. Ani. Ja viem, že to som aj ja bol. Ja som ako pravý Spider-Man. Vybrajte červených, ochraňuje svetkám. Vybrajte červených. Ľubo, chce za 3 železa jeden meč. Nie, to je jedno. Som taký nejaký. Poď sem dole, dole. Au. Na tu máš meč aspoň nejaký. Nahodil som ti ho rýchle, seber ho, kým ti ho ten nevyžere. Za to. Mám 2 zlatá. Pozri, on robil. Pozrite, čo robil. Čo? Zablokoval, aby sa nemohli dostať kóny. No veď, to dobre spravil. A on mňa pochválil jednotku s hviezdičkou. Ale sa čo dať iba jedna, po prvé. A to mám tak. Ja ho kašlem. Ľubo, zbieraj zlato, choď tam do studne kempiť a zbieraj zlato, ja idem stavať cestu tam už asi. Ja som začal, ak nevidíš, len...
To mám. Hej, ja som si už zobral bloky takto. Ahoj. Mám 2 zlata. On vyhodil asi zlato jedno. Hej, tak dobre, tak mi ich dáš potom. Ja tu budem lukostrelec. Som už na nebo. Neskúriť jesť. Ja mám veľa jedla, tak ja ti potom môžem dať. Na 15 sekúnd stačí. Železo. Tak, ja som už išiel do stredu. Nie, do stredu, tam mužku na tú druhú väžu som postaval. Ale mne dojdu za chvíľu bloky, takže potom, Ľubo, to ešte dostávaj, hej? Hej. No akože ja už tam som, ale ešte chcem robiť takú veľkú, vieš, ako myslím. Hej. Čo? F. On už išiel tam do stredu. Je super, on už išiel tam, výborne. O, mám 3 zlata. Ja mám 2. Ľubo, daj mi nejaké zlato. Daj mi zlato. Ja ti dám železo, ak chceš, ja ho mám 9. Poslal som ti. Počkaj. Poslal som ti 2 zlata. Zlato. Poj strážiť väžu boss. Čakaj, ešte mám ďalšie zlato. Mám ich 6, super. Dobre, som ho prinútil, ide strážiť väžu. Počkaj, a treba mi krompáč aspoň nejaký, ako taký. Tento. Ľubo, dám ti aj ja jeden kamenný krompáč som nám kúpil, hej? Na tu máš. Nie, ja som ho zobral. Na tu máš ešte raz. Tak. Hej, on tu zas kempí, blbec. Hej, Ľubo, choď tam kempiť a potom mi daj za zlata. O, ja mám 7 zlata, počkaj, lebo ja chcem kúpiť bloky. Tak, a chcem tam nám ísť zabarikádovať všetko. Ja nám idem zabarikádovať všetko postele. No, keď budú mať krompáči, tak hej, ale aspoň ich to zdrží. Tak. Tak, aspoň som si to tu zabarikádoval troška, ešte idem tam. Máš nejaké zlatá? Jedno iba. Tak ešte tam kempy. Tak. Tak. To zničím rebríky. Oh shit, tak tam nemôžem. Ajajaj. Tak som to tu zabarikádoval, ešte idem kúpiť bloky. Tak, výborne. Mám ďalšie 2 staky. Zabarikádujem. Rozpustím týmu Blue. My sme akí? Červení. My sme červení. Kamo, ja mám 4 staky nehal. Tak choď kúpiť bloky. Máš zlatá ešte? Počkaj ešte. Hej, dobre, tak potom ich daj. Ale ešte nie, lebo je tam ten bubček. Oni. To my zomrieme nie na to, že nás zabijú, ale na to... Na to, že... Že zomrieme obezitou tým, že... Obezitou. Zomreme obezitou. Gratulujem. Ten bobček, on ma chcel udicou. Počkaj, na tu má bloky. Tak stáva. Cestu som hodil bloky, tak ide stávať. Je super, ide stávať, výborne. Dámy a páni, teraz niečo... Daj mi zlata rýchle, kým sem nejde. Daj mi zlata. Dámy a páni, teraz budete niečo počuť. Hoď mi rýchle zlata.
Chlapček, hoď mi rýchlo tie zlatá. Ja som hodil. Tak to bude dobré. A tak to bude. Hovor niečo pekné, pekné povedz riadne. Príbeh, hej? Hej, príbeh, Čo príbeh. povedať? Hej, príbeh. O, Ľubo, tu je jeden... Ja, to je tvoj meč? Či to on sem ho dal? To železo Ja nie. prišlo, tak som ho sebral. Žena, jeden. Nie. Ľubo, nerob takéto hovadiny. Ľubo, tu máš jeden elixír života. Tu máš jeden elixír. Je to akože jedno, hej. Tu máš jeden elixír. Som ti ho hodil. Máš ho? Hej. Hej, tak mi hoď zlato ešte, čo máš v ruke. Rýchle on obieha, neviem, on tu obieha jak taká formula, tak mi ho hoď. Oj, ďakujem ti. Veď som hodná. To je najlepšie. Čo je? Raz? Čo? Čo? Daj mi ďalšie zlato, čo si tam máš. Rýchlo on tam stáva, tak mi ho rýchlo hoď. Hej, počkaj. Kde si? Tu som. Oho, mám 13 zlata, idem si kúpiť rýchlo luk a ešte jedno mi treba. Amo, ja mám 20 železa. Ja mám 2 železa. Chceš železo? Ja ti dám železo. Ja som ti ho dal železo, na, tu máš. Tak je dobré. Ty tu ďalšie železo pláva. Tak teda idem kúpiť to jedlo. Dobre, to tam... O, zlato! Yes. Jo, môžem tam ísť obstreľovať už. Kamo, ja mám 2 taký pork chopov plus 8. Gratulujem. Čo mi grika? Ľubo, a musíme ešte na moju obľúbenú vec, nesmieme zabudnúť na pavučiny. Potom ich dokúp, hej? Ja sa hneď vrátim, len to tu idem troška strážiť, keby to sú v strede. O, tam je nejaký žltý. Ho dávam. Ja si chcem kúpiť lúk. Jo, zabil som žltého nejakého. Koľko potrebujem na lúk? Máš tam aj za 3 zlata, potom aj za 7 a máš tam aj za neviem koľko ešte. Ježiš Kriste. No trafil som ho ale až pozde. Ja, on ide hore sviniako. On ide hore, ide kempiť na mňa. Ale jedného som sundal. Aha, nie, on je tamto. O, trafil som ho, yes! Ešte som ho nesundal. Ja ťa vidím. Predo mnou sa neschováš. Kamoško, ty si... O, tam čo bolo? Počuješ to chvíľma, nie? Hej, dosť. Ja teba stojím a stojím. Jo, yes! Zhodil som ho. Na, tam máš. To ti bolo treba. Ja sa bojím. Neboj sa, ja ich tu dávam, neboj sa. Kebyže idú ku nám, ja to tu strážim krásne. Mám 3 zlata teraz už. Ja to tu krásne strážim. 3 zlatá máš? Ja mám jedno železo. Ja 37. Ty kokos, Ľubo! Ty máš 37 železa. Tak ja viem. Hej, tam zase niekto stojí. Jo, ďalšieho som zhodil. Tam vieš koľko tých žltých a oni vybiehajú a ich tam zhodzujem furt. Jo, ďalšieho som zhodil. Ja ich tam zhodujem. Ľubo. Ďakujem. Kde je ten sviňo? Idem chytá ryby, kámo. Hej, on tam chytá ryby. Oni nemajú veci. Yes, ja som ďalšieho zabil. Hej, tam dalo, počúvaj.
kebyže ho trafím, tak som pán. Napijú se? Tam pobehujú blbčekovia, ja ich dávam. To mi koľkých dal? Ty kokos, raz, dva, tri, štyri, piatich som dal už, Ľubo. Kde sú? On sa tam schoval. To mal svoja. Vždyť tam sa im spalnul obrovský slime a vydrbal sa dole. To bolo epické. Hej, tí žltí robia hovadiny. Hej, im sa tam spawnujú slimovia, normálne. Hej, tam je ment, ja ho zhodím. Kurník nezhodím. Hej, vidím menta, zabijem menta. Ja chcú zabiť menta. Všade je pekná vlastnosť. Ja som ho skoro zabil. Má to 774 KB. Ty kokos, to nie. To podľa mňa nie. To nie. Kurník, ja som netrafil toho menta. Máš pri sebe zlato? No to nie. Ja mám 6 zlato teraz. Ja som ich už dobre podával. Ľubo, zelených je 0, tak potom môžeme im zničiť posteľ, už sme len my a žltí. Idem ku ním? Tak ako môžeme ísť, lebo ja som im všetko zničil. Tak poďme ku ním, Ľubo, ber bloky, ideme. Počkaj, ja sa tu chcem stať, nemusíme ísť cez spawn, chápeš ako? Nie, musíme ísť, lebo ideme k zeleným. Poď, Ľubo, prosím ťa. Nepotrebujeme, ti hovorím. Prečo? Čo, kupuješ ender perly? Nie. Počkaj, kde sú zelení, na ktorú stranu? No, musíš ísť Nie tak, Ľubo, to bude len dlho. Musíme ísť do stredu a potom ideme k zeleným. Poď. Za chvíľu ti hovorím, Dani. Tak poď prosím ťa, lebo už len 34 minút máme, to nestihneme. No, netrafil som mento. Takto sa snažil ku nám stavať cestu, ale nevyšlo mu. Ten ment sa snažil ku nám stavať cestu. Ľubo, ty tam stavaj rýchle zatiaľ, hej, ja to tu strážim. Si kde, prosím ťa? Máš aké vykresľovanie? Na koľko? Na plno mám vykresľovanie. To je? 16, či koľko tam je. Ja mám v polke, ja mám 16. Tak neviem koľko je, počkať. Nastavenie grafiky. No 16 vzdialenosť vykresľovanie 16 čankov. Ja mám 32 polke. Isté. A ja mám odpípaň. Jo, zhodil som menta! Yes, zabil som menta! Yes! Brach. Ty mne ešte bloky. Aha, tam máš mente. Si sa vydrbal? 4 staky blokov. To, že mám iba 2 staky, tak to sa chcel vrátiť, ale... Nie, ja sa bojím, že ma podkope. Kámo, poď už, za chvíľu som u nich. Počkaj, ja ho chcem podkopať tohto. Vysek sa na to, už som u nich skoro. Ha, ja som ho podkopal skoro. Hej, ja sa teraz nedostajem naspäť, Ľubo, lebo on mi tu ničí cestu. Ja ho kašlem. Kde? On mi zničil cestu, aby som sa... Yes, on zdechol! Ľubo, on zdechol. Ja už idem k zeleným, takže... Idem k zeleným. Si u nich? Hej, už som u nich.
Idem k ním, som sa k ním dostal, už idem ku posteli. Ľubo, a teraz ju seberem a my budeme mať viac posteli, hej. Ľubo, teraz to stráž tam u nás to stráž, lebo prídu žltí, oni sa chceli ku nám dostať. Stráž to, hej. Ja idem tu na, veď za chvíľu som u teba, príď, poď to je to. Hej, počkaj, ale musíme strážiť našu posteľ, lebo ak nám ju zničia, tak sme veľkí. Tam je ten oný. Nejdem aj k žltým. Ľubo, ja idem asi k žltým. Poďme k žltým, Ľubo. Poď so mnou. Čakaj za chvíľu, ja som už tam za chvíľu. Hej, tak poď do stredu potom, takto. Čakaj, veď ja už som pri zelených. Čo sa dohovoríš? Nie, k žltým poďme. A do stredu mám ísť? Hej, poď. Ja sa ešte najem, fakt. Hej, ja sa najem. Sa mi HPčka doplňovali. Poď rýchlo. Koľko je najlepší meč? Poď rýchlo, prosím ťa. Tak koľko je najlepší meč? Na trojke, ty máš druhý Ešte najlepší. do modrých? Aha, do modrých idem. Počkej, ja si idem kúpiť ten lepší meč. Nie. Máš 5 zlata? Mám 6. Tak poď rýchle, počkaj, ja ti idem ešte naspäť. Postavaj si naspäť cestu, lebo oni sú tam. Ty kúpim zlaté jablko. Ľubo, mám dve zlaté jablka, na tu máš tu ti dám ti jedno, na tu máš. Na tu máš zlaté, a keď pôjdeme na nich, tak ho predtým ho ešte zjed, hej? Počkej, mám jedno zlato, čo to dá kúpiť za jedno zlato? Nič, dajú sa šíp za to kúpiť do luku, ale na to kašli, poď už prosím ťa. Chceš najlepšie brnenie? Mám najlepšie brnenie. Ale ja neviem. My sme už len dvaja, Ľubo, lebo ten misa ako zdechol, tak sa odpojil. Poď prosím ťa, Ľubo. Ešte kúkam niečo. Nie, už nekúkaj, Ľubo, poď už prosím ťa, lebo budú mať lepšie veci, čím dlhšie čas nás tlačí. Choď Nie, poď už prosím ťa, poď už. No, mám 3 zlata. Dobre, kašli na 3 zlata, kúp si možno ďalšie zlaté jablko. Ale poď už, Ľubo, zdržuješ len už. Poď už, ty blbček, čo robíš? Idem už. Konečne. Poď prosím ťa, poď, musíme ich dať. Poď, a tuto na ich veži zjedz zlaté jablko, tu zjedz zlaté jablko, hej, tu zjedz. Poď, Ľubo. Počkaj si tam do Hungry Baru ešte ten oný. Okamžité uzdravenie. Kde si? Nie, ja som sa vydrbkal. Ľubo, chodím zničiť posteľ, ja som sa vydrbkal. Asi bol. Počkaj, idem za tebou, ja ich idem mlátiť aspoň oni. Ja si zoberiem aspoň niečo, aspoň nejaký več a idem do nich. Idem ti pomôcť, mám ten druhý najlepší meč, idem ti aspoň pomôcť ešte. Kámo, pôjdu tie dve budovy, hej? Čo? Oni ma nevideli vôbec. Hej, dobre, tak choď do toho, choď do toho prvého, tam čo je naľavo, nie napravo, lebo napravo sa nepočíta, choď naľavo, tam ju poď zničiť posteľ. Ja som napravo. Nie, choď naľavo. Naľavo idem za tebou, hej, som blbček, ja som nepreskočil jeden blok. Bijú ťa? Iba moment. Tak počkaj, idem za tebou. Čo? Mám jeho veci. Hej, dobre, tak počkaj, už som tu. Som sa zabil menta. Poď, nič. Ja ťa ochraňujem, hej, choď hore, Ľubo, zničím posteľ. Je tam niekto? Hej, jeden. Zabil si ho, dobre. Chránim ma od spodu. Počkaj, idem tam. Hej, Ľubo, nič, ide sem zas ten banán. Dávam ho, poď Ľubo. Poď. Pomôžem ti. Poď. Nie, on ťa zabil? Hej, no, proste,
rovnú posteľ. Počkaj, kde majú posteľ, ja im ju nevidím. Kurník. Kurňa, ja zhebnem asi. Dobre, mám tu všetko, počkaj, kde majú posteľ? Ja nevidím, Ľubo. Mám krompák, dobre, rýchle. Jo, dobre, zničil som im posteľ. A vyhrali sme už? Neviem ešte. Ešte ich musíme zabiť. Neviem, ja ich ešte pozabíjam. Jo, zabil som, ja ich ešte pozabíjam, hej. Kde sú ešte? Potrebujem pozabíjať. Už sú len dvaja. Som zabil troch, čo si myslíš? Hej, dobrý si, ja som tam ešte, že som prišiel na pomoc, neviem, zničili posteľ, výborne. A teraz kde sa ukrývajú, aby som ich rád našiel, oni sa dade ukryli. Oh fuck! Oni išli nám zničiť posteľ? Nie. Poď, ja sa rýchlo vrátim asi. Ľubo, makaj nás... Prišli sem! Mentuje! Kamo, poď sem! Rýchlo, poď sem! No veď makám, snažím sa ísť. Ľubo, ešte ich ho tam zdržuj, mlaď ho tam rýchle. Lebo my to máme zahradené, tak ak nemajú krompač, tak sú v prdelky, ale počkaj, idem tam. Kamo, ty zomru tu, ne? Dobre, zdržuj ho, ja už idem. Kamo, nemajú našu posteľ, lebo on má ten dobrý meč, ale... Počkaj. My si kúpili krompač. Kurňa, dávaj, uhni, Ľubo, uhni mi. Yes? Jo, vyhrali sme! Jo! Yes! Dobre mi. Ó, super. Tak toto bol hádam najviac napätý diel. Hej, počkaj. Čo, vidíš, Team Red vyhral hru. Vidíš, ináč vtedy musí byť vždy remíza, keď tam sme skončili, ale teraz sme vyhrali. Čestne sme teraz vyhrali. Oh shit, tak toto bola riadna bitka, počúvaj. Ale dobrí sme boli, dobrí. Tak poď to ukončiť už. Počkaj. Ani to nie je až taký dlhý diel, ako vidím, ani to nie je až také dlhé, je to možno takých 40 minút a vtedy sme mali hodinu 12 a dobrí sme, počúvaj, poď hore. Tak toto bol super. Dúfam, že nepozeráš to, že tu. Čože nepozerám? Dobre, ďakujeme, že ste si pozreli toto video, dajte like, odber, napíšte pekný komentár, zdieľajte video. A poď sem dole. Lúči sa s vami Daniel 27874 a kto ešte? Ráda si. Tak dneska to bolo krásne, mali sme veľa kilov a ešte sme vyhrali teraz úplne čestne, takže lúčim sa s vami a čau. Dovidenia. Píšu ti Five Nights at Freddy'sky. Tak no. Jo. A furt sa mu mení. Ľubo, povedz ešte nejakú príhodu s tým tvojim takým hlasom, vieš čo? Vieš ako? Daj si nejaký hlas a povedz nejakú príhodu, daj si nejaký epický hlas a povedz príhodu. Počkaj, ale hrávaš teraz? Pravda, že? Áno, toto je bonus, dobre. To bolo taký nečakaný, ale povedz príhodu s tým hlasom. Napríklad s týmto? Ešte skús iný. Ty s týmto? Nie, daj si ten predtým, to bol dobrý. Alebo počkaj, ešte môžem potom... Počkaj, si sa pomýlil. Potom môžem ešte... S týmto? Tak môžeš aj s týmto. S takýmto. Tak začni. Môžeš. Chlapče, keď sme boli na vojne, my sme tam museli od zemok skákať. Čo vy teraz robíte? Pozeráte do tých notebookov, hráte hry a čo z nich máte? Nič, šunky doma váľate, nič nerobíte. Ach vy, bože môj, keď som ja do školy chodil, guláš sa tam varí. Ani rádia, mobily neboli. Teraz sú, stále sú. A čo robíte teraz? Nič nerobíte. Kámo, ja si pripadám, tu ten Mariňák, počuť na chvíľu, ja si to dám preč, tento hlas.
Počúvaj ma, ty! Počúvaj! Vieš čo? On ťa namatá. Ti zablokuje dýchanie tak cesty, kto ťa potom odblokuje? Toto bol to najlepší bonus, aký mohol byť. OK. OK, tak čaute a teraz outro.